Dobrý deň prajem. Ešte keby sa mi spustím tu. Už je to tam. Super. V umení je to trošku problematickejšie, pretože umelec nie je technicky založený človek, aj keď napríklad ja mám technické vzdelanie, ale umelec je veľmi emočný človek. To znamená, iným spôsobom funguje ako bežný konzument, ktorý robí niektoré veci z bodu A do bodu B. Samozrejme, využitie umelej inteligencie v umení je dneska veľmi rozšírené, respektíve v určitých oblastiach je veľmi rozšírené. Dokážeme s nimi urobiť veci, ktoré v podstate produkčne by sme ťažko vyrobili, respektíve stali by relatívne veľa peňazí. Samozrejme, tam je veľmi dôležitá vec, akým spôsobom sa na to dívam, pretože ak to robím len ako, ak používam umelú inteligenciu len ako náhodný generátor obrázkov, tak mi vygeneruje v podstate čokoľvek. To znamená, tam je veľmi dôležité, aby som ten obraz mal na začiatku v hlave a vedel, čo vlastne chcem vygenerovať. To znamená, ja keď som robil obraz tohoto psa, zadával som veci, ktoré chcem tam mať, aby tam boli z hľadiska farieb, z hľadiska tvaru, kompozície a tak ďalej. Fyzicky tento obraz dokážem spraviť tak, že vlastne je z neho reálny veľký obraz, ktorý môžete vidieť vlastne vo foaje. Ja som ich urobil práve pre túto konferenciu, aby sme videli, ako to v reále dokáže vyzerať. Ja však mám pohľad na to trošku iný, pretože sa tým umením zaoberám relatívne zhruba, ja neviem, asi 30 rokov. A ako funguje umelá inteligencia v umení, respektíve v obrázkoch? Berie z veľkej databázy obrázkov, ktoré na internete sú a bavíme sa tu veľa aj o autorských právach, či na ten obrázok autorské právo človek má alebo nemá. Ale tu je skôr iná otázka, z akého zdroja boli brané všetky, ja neviem, dielčie obrázky, z ktorých tieto sú vyskladané, pretože tieto obrázky sú vlastne vyskladané z obrázkov, ktoré na internete, respektíve v tom virtuálnom svete bežia. Čím ich je viacej, tým ten obrázok je vernejší toho, koho chceme spraviť. To znamená, fotografia pápeža je relatívne veľmi kvalitná vzhľadom na to, že tých fotografií na internete je veľmi veľa. Táto fotografia bola celkom zaujímavá, pretože vyhrala, myslím, že pred 2 rokmi cenu v Sony Awards. Sa to volalo, vyhral to jeden nemecký fotograf, ktorý robil, dal túto fotografiu a keď preberal cenu, povedal, že urobil ju vlastne cez AI, za pomoci AI, myslím, že dvoch engineov, ktoré tam použil a priznal sa. A to je v podstate jedna veľmi dôležitá vec, ktorú musíme vždy v tomto riešiť a to je otázka etická. To znamená, aj keď som počúval všetkých tých predrečníkov, tá etika tu nezaznela príliš intenzívne, ale myslím si, že to je absolútne základná vec, ktorá bude v tej AI fungovať. Že bude to etické, alebo je to neetické. To znamená, ak niekto prizná, že ten obrázok je urobený pomocou umelej inteligencie, alebo prácu, ktorú som robil za pomoci umelej inteligencie, tak to beriem ako fakt, ale keď niekto povie, že ten obrázok som vyrobil ja, ale pritom to tak nie je, tak v podstate s tým nič neurobím. Z môjho pohľadu, ešte okrem toho, sú vlastne tri také hlavné pojmy pochopenia umelej inteligencie ako celku. Prvý je v podstate generačný princíp, to znamená, z pohľadu celej generácie, z celej populácie ako taký, rozdeľuje sa na x generácií, ktoré každá vníma určité veci určitým iným spôsobom. Dneska generácia ako taká je generácia alfa, to znamená je čisto digitálna, pracujú s technológiami, ktoré sú pre nich úplne bežné, nejako pre nás, keď pre nás bežné boli, ja neviem, začali kalkulačky, alebo boli z čierno-bielých na farebné televízory, to bola vlastne mladosť, ktoré som žil ja. A to bola pre nás tá technologická kvázi revolúcia. Dneska tie deti fungujú úplne iným spôsobom, ale rozmýšľajú v podstate spôsobom, ktorý sme ich naučili my. Dneska nie je problém, aby dieťa alebo ktokoľvek takýto obrázok vyrobil, pretože ho urobí. Problém je napríklad, aby otvoril konzervu alebo otvoril pixlu s farbou, pretože to nebude vedieť. Mám to vyskúšané, bohužiaľ, je to fakt.
A z druhej strany ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, je, že človek musí mať vizualizáciu, aby urobil niečo, čo je na konci ako obrázok, ktorý vytvorí, dajme tomu, za pomoci umelej inteligencie. To znamená, ak chcem vytvoriť obrázok mladého Afroameričana, módnu fotografiu s leopardom, alebo myslím, že to je leopard, na takomto pozadí, všetko to ten človek, ktorý to robil, mal to v hlave. Čítal som o tom relatívne veľký článok. Tá fotografia je veľmi náročná, strávil na tom množstvo hodín, tá fotografia je dokonalá. Toto by pravdepodobne neurobil fotograf, pretože by to bolo produkčne mimoriadne náročné. Táto fotografia, sú to veci, ktoré sú nereálne. Ak dokážeme vizualizovať veci, ktoré chceme spraviť, dokážeme tieto obrázky vytvoriť. Ale nemáme ten obraz vlastne v hlave, tak to vytvoriť nedokážeme. Tam sa dá urobiť príklad, že keď dáte niekedy niekto vedel hrať alebo hrá na španielke na gitare. Ak mu dáte elektrickú gitaru, zahrá takisto. Ale ak nevie hrať na španielke na tej elektrickej gitare, nič nevytvorí, čo by bolo zmysluplné, len preto, že jednoducho dostal nový nástroj do ruky, ktorý generuje niečo iné. Stane sa z toho iba vlastne generátor náhodných zvukov, jak v tomto sa stane generátor náhodných obrázkov, ktoré sa dajú používať. A tretie, a myslím si, že najdôležitejšie, je kritické myslenie. Dneska ľudia dávajú na internet, do priestoru dávajú množstvo obrázkov, len preto, aby boli zaujímaví na chvíľu. Internet je obchod s pozornosťou. Nič viac, nič menej. To znamená, ak tam chcem dať niečo, čo ma zaujíma, chcem to urobiť čo najlepšie. Ak to neviem urobiť technicky, urobím to cez AI, ktorá to technicky za mňa urobí. A toto bol obrázok, na ktorom som sa celkom pobavil. Našiel som ho, nie je to môj obrázok. Dal som to von, že obrázok Moni Lízy, zaujímavá fotografia, historická, ktorú nikto nevidel. By ste sa divili, koľko ľudí na to reagovalo, že nevedeli, ako to nevedeli, že taká fotografia vôbec existuje. Pritom fotoaparát vzniklo 300 rokov neskôr, to je úplná blbosť. Hej, bavili sme sa na tom, len to, že ľudia nad tým nerozmýšľajú. A to je proste problém toho kritického myslenia, že sú schopní zobrať čokoľvek v každej oblasti. Či oblasti videa, či oblasti ChatGPT, alebo je oblasti zvuku, alebo oblasti vlastne temer celého použitia AI. Ak tam to kritické myslenie nie je, tak v podstate nemáme sa o čom baviť, pretože tí ľudia potom zoberú čokoľvek. Deto, ako by vyzerala Mona Lisa. To som niekde videl, veľmi sa mi ten obrázok páčil, zobral som ho. Deto, ďalší obraz, ktorý je, a to je z hľadiska kritického myslenia, je to obraz kvázi namalované v štýlom, ja neviem, Rubensa. To znamená, je to niekde stredovek. Pritom ten pán má na sebe zips. Má blazer, na ktorom má zips. Zips bol vynájdený zhruba asi pred 100 rokmi. To znamená, ak niekto nevie, že ten zips bol vynájdený pred 100 rokmi, tak jednoducho nevie, že je to úplná hlúposť. A ako spoznať v podstate obrázky, ktoré sú vytvorené cez umelú inteligenciu? Oni sú veľakrát veľmi dokonalé, respektíve sú veľmi verné tomu, čo človek chcel urobiť. Problém je, že na 99% mi to funguje, že ak nemá obrázok kredit, to znamená, ak nie je verifikovaný niekým a nepodpíšem sa ja pod to ako človek, tak ten obrázok je podľa mňa urobený umelou inteligenciou. Pretože žiadny fotograf neriskuje, alebo umelec neriskuje svoje meno, že tam dá obrázok, ktorý nie je jeho, bez toho, aby mal za sebou nejakú históriu. To znamená, ja vždy robím to, že pozriem si, kto to robil, pozriem si, čo ten človek robil, pretože dneska v tom priestore bez problémov nájdem toho človeka na internete. A využitie obrázkov samozrejme je veľké. Tu niektoré profesie zaniknú, niektoré nové vzniknú. Samozrejme v reklame, v rýchlych obrázkoch, v médiách, v novinách, v časopisoch sa určite budú používať obrázky. Barack Obama, nikdy ho takto nemôžete vidieť, samozrejme vzhľadom na to, že sa dá vygenerovať bez problémov, to urobím. Deto v ilustrácie, knižiek, malých knižiek, nie je problém to urobiť. V moodboardoch napríklad, v architektúre, ale je tam obrovské množstvo, a to je podľa mňa veľmi dôležité, obrovské množstvo hobby uplatnenia tejto umelej inteligencie z hľadiska obrázkov.
tieto obrázky uvidíte vlastne vonku, ale poviem veľmi rýchlo, ešte mám 20 sekúnd. Ten posledný obrázok som robil v jednom dome dôchodcov, kde ma pani poprosila, že klienti, ktorí majú Alzheimera, tak chcú odísť preč, lebo stále majú pocit, že sa pobalia a odídu. Tak sme im urobili zástavku, aby si mohli sadnúť, oni počkajú a keď ich sestrička zoberie na večeru, tak oni na to zabudnú a znovu ten princíp ide znovu. Ale musíme si dávať pozor, aby sme si tam nezvykli sedávať. My ďakujem vám pekne za pozornosť.